Čo bola najväčšia výzva? Ísť v tomto seriáli cestami, ktoré nie sú predvídateľné, ktoré sú úplne odlišné. Často som bol sám veľmi prekvapený, čo som v tomto seriáli robil, ale bola to zábava. Čo robí môj charakter obľúbeným je, že moja postava je doslova mučená vlastnými pocitmi a kultúrnymi normami, ktoré existujú v tejto časti krajiny. Moja postava má svoje vlastné sny, ale je veľmi náročné ich nasledovať. Celý jej príbeh je ovplyvnený trápením. Chce si totiž písať svoj magický príbeh, hoci nemôže. Sama má veľmi naivný charakter a city ovplyvnené nevinnosťou. Trápi sa pre lásku a zároveň musí akceptovať okolnosti. To je vlastne dôvod, prečo je taká obľúbená medzi divákmi. Môj charakter vyrastal v zaujímavom prostredí, ktoré sa budovalo celé storočia. Máte ešte v hlave človeka, ktorý vám hovorí, čo môžete a čo nie. Tak si uvedomíte, aké náročné a temné to celé je. Táto psychológia dala najviac zabrať. Prinášala totiž veľa hnevu, ktorý bol náročný. Ustrážiť si ho nebolo vôbec jednoduché. Naopak to krásne na tejto úlohe bol proces lásky. Skrátka to, čo sa stalo tejto krásnej mladej slečne. Celá tá transformácia z nenávisti na lásku. Náhrdelník, ktorý na sebe nosím, je z tohto regiónu. Je to sírsky náhrdelník, tradičný náhrdelník kresťanov. Tie dve dierky znamenajú, že chránia ľudí od diabolského pohľadu. Prináša dobrú energiu, preto ho tak radi nosia. Hello Slovakia. It's Akan Özü, Miranin Hercai, and I invite you to watch our series in TV Toma. Hello Slovakia, I'm Ebru Şahin and I invite you to watch Hercai on Doma TV.